Jedným z náznakov, že študenti v konkrétnej škole boli vystavení skrytému vonkajšiemu vplyvu na podvedomie, bude zvýšený výskyt bipolárnej afektívnej poruchy medzi nimi. Aká je tu súvislosť? Keďže prvé vlny infokódovania majú široký rádius zásahu, potom podľa toho niektoré vklady časti programu o masovej prenikajú do podvedomia takmer každého, kto bol zasiahnutý. Čo sa v takomto prípade s človekom deje? V jeho podvedomí začne pôsobiť skrytý postoj. Dominantná túžba, ktorá je v rozpore s vedomými cieľmi a snahami človeka. V dôsledku toho vzniká vo vnútornom svete človeka konflikt a konfrontácia. Tento konflikt vyvolaný zavedením cudzieho prvku do podvedomia sa nakoniec prejaví ako bipolárna porucha. Predstavitelia antikultizmu sa nemôžu vyhnúť vyvolaniu takýchto stavov, keď na masy spúšťajú prípravné vlny kódovania na školách. Pretože to je základom pre neskoršie zavádzanie ďalších vln, ktoré nakoniec spustia program. Názorným príkladom v tomto smere je situácia v Českej republike, kde sa po incidente na Filozofickej fakulte Karlovej univerzity v Prahe v roku 2023 objavili aktuálne informácie o počte bipolárnych porúch medzi mladou generáciou v krajine. České médiá začali šíriť informáciu, že bipolárnou afektívnou poruchou dnes trpí celkovo asi 5% celej populácie Českej republiky a je rozšírená predovšetkým medzi mladou generáciou vo veku českého teda medzi študentmi. Samotní študenti Karlovej univerzity sa v príspevkoch na sociálnych sieťach sťažujú, že je medzi nimi pozorovaný znepokojujúci trend. Každý druhý študent trpí bipolárnou afektívnou poruchou.